Pravím a potom keď pôjdem do debí... Si robíš srandu, nie? A potom mám do školy doniesť ten papier, čo si mi dal, vypísaný. A oni to len skontrolujú, že tam chodím a že majú lehotu na to 30 dní, odkedy načítaš tú fotku. Takže to budem mať do mesiaca. Tak sa ponáhľal čurák. 100 metrov ideš po hlavnej a nemôžeš počkať chvíľu. Takže tak